Ahojte ľudia, vítam vás v tom videu. Vidíte, tu mám že iPhone, vidíte, ja mám iPhone, akože pravý mám iPhone. Neviem, čo to je. No, lebo ja mám taký iPhone, ale naozaj je to real, takže mi verte. A ideme teraz na Roblox. Takže ľudia, dáme to talk. OK, ja to prestrihnem, aby som už, alebo, nie, už to nechám. OK, ľudia, a ideme teraz, ideme teraz hrať. OK, ľudia, a teraz, keď už ideme hrať na tento Roblox, tak ja vám vravím pekne, aby ste mi dali like a odber, pretože každý z nás nám nedáva nič. Takže tam budete napríklad mať taký odber a napríklad taký like, tak tam to ťuknete a už máte odo mňa odber, že I like a budete napríklad, keď budem dávať nové videá, tak vy to môžete pozrieť. Každý akože ľudia chcú iPhone, ale ja už mám iPhone. Lebo vy už ste aj videli. OK, ľudia. No, keď poznáte tohto youtubera, tak toto je Jon Glass. Počkajte. Co tak dá? Počkajte, taká basačka, tak počkajte. Ľudia, dajte mi like, prečo mám zase do basy. Tak počkajte, idem co brať. Návyky. Či by ona išla do basy, táto špatucha? OK, ľudia, tak aspoň ju dám. Ďaká. OK, ľudia, aby si myslel, že ja som... Vidíte? Je to veľký. Čau! Čau! Ľudia, on je Slovák! Co? Pod niekoho troliť. No tak som troliť. OK, ľudia. On to napísal, že poďte troliť. Vidíte, napríklad ja mám setku. No vidím. Skvělé, akože Happy Halloween. Jo. Akože. Dávajú. No, keď je Halloween, oni to vyjú ten Brookhaven a potom to oni tu dajú. A je to taký muž, ktorý rozhoduje v tomto Brookhavene. Takže toto tak stvoril tento muž, vidíte? Tu sú aj videá, ako vyzerá ten dom. Tu sú takto bližšie. Ideme sa pozrieť ľudia, že či je to fakt pravda. Ja vám to aj zakružkujem, aby ste vedeli. Toto sú môj Robux. Akože
To je môj Robux. A ja mám 0 Robuxy. A môžem si kúpiť toto všetko. Čo vám je, more? To tak akože za tento celý Nevolajúci, nič nepri... OK, ja napríklad už ja mám iPhone, ale aj v skutočnosti. Idem sem. Čakaj. Ľudia, ja som to počul taký hlas. Čo to? Ľudia, tento dom je prekliatý. Nie, to som urobil, nič som iba som chodil. Tu musím povedať môjmu kamarátovi Žabke. Mám na Robloxe, Čakajte, dám to, že sa to akože... Počkaj. OK, ľudia. Akože Steve. Ja vám ukážem, čo je Steve, aby ste akože tomu rozumeli. No, pomaly, akože viem vám ho akože ukázať, ale nechce sa mi teraz. Keď vie, kto je Steve, tak vie, ale keď nevie, tak... Akože ja zatiaľ idem na mobil. OK, ľudia, keď vidíte tieto moje svaly, tak to som cvičil. Akože každý chce mať akože posilovňu. Digol som tu dal dieťa. Čo má ženu, ty devil? OK, ľudia. Počkajte ľudia.
Takže tu nemá nikto chodiť. No, neviem, ako to mám už ďalej ani urobiť, už neviem. Ale jedine to viem takto. Postupne. Ja to môžem ísť znú. Keď to takto zamorujem. Takto. Ľudia už ja iná, že ty to auto môžete vyhrať. Zas tu niečo vždy ukazuje a ja sa zľaknem. OK, ľudia, ja idem preč zatiaľ, lebo toto mám už ani nemali. Čiže... ľudia, idú si dať preteky! Jísence, Čakaj, chcem za ja. OK, ľudia. Nakúžam! Ale počkaj. 3, 2, počkaj. Tady. Sú. Ľudia, že čítal som, ale zatiaľ sa to nič ani nedalo. Tak OK, ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte mi like a odber a zatiaľ, ako som vám vravel, verte mi, mám naozaj iPhone. Zatiaľ, čau.